Vážení občania, opäť by som vás chcela pozvať na uvítanie detí do života, ktoré sa tentoraz bude konať 18. júna 2016, tradične obradnej sieni nášho mesta. Prvá skupina detí, ktorá je pozvaná, tak je pozvaná na 14.30. Okrem pozvánok, ktoré dostali poštou rodičia, by som aj touto formou chcela ich pozvať. Pozvaná je matka Petra Kabinová so synčekom Martinom, Peter Tokár, bakalárka Michaela Lavrincová so dcérkou Agátkou, Tomáš Vrtík, inžinierka Lucia Vrtíková so synčekom Lukášom, Vlastimil Doletina, Sonia Budinská so synčekom Benjamínom. Druhá skupina, ktorá je na 15. hodinu 18.6. je rodičia Ján Kuzmín, inžinierka Daniela Repiská so synčekom Jánom, Marian Gregor, Anna Gregorová s dcérkou Agátkou, Branislav Beták, Monika Betáková s dcérkou Stelou, Luboš Polc, bakalárka Lenka Polcová so synčekom Patrikom. Všetci ste srdečne vítaní, ak by mal niekto z občanov záujem si pozrieť takéto uvítanie do života, ako v Žarnovici prebieha, nech sa páči, všetci ste srdečne vítaní. Ja by som chcela poprosiť ešte rodičov, ktorí dostali pozvánky a nemôžu z nejakého dôvodu prísť na toto uvítanie, aby nám nahlásili na telefónne číslo, ktoré je uvedené na pozvánke, na návratke, že sa nezúčastnia, pretože jednoducho chystáme nejaký darček a aby sme dopredu vedeli, teda, že či prídu alebo nie. No, blíži sa nám koniec školského roka, takže tu máme ako každý rok takú milú akciu a je to záverečný koncert absolventov našej školy. Ten sa bude konať 15.6. o 17.00 v hudobnej sále základnej umeleckej škole. Predtým ale naši absolventi absolvujú absolventskú skúšku z hudobného nástroja, ktorá bude pondelok predtým 13.6. A 16.6. budeme mať ďalší z interných koncertov o 16.00 v hudobnej sále ZUŠ. No a ako som povedal na začiatku, blíži sa nám koniec roka, takže na ten ďalší týždeň máme naplánovanú klasifikačnú poradu, ktorá bude 23.6. Mesto Žarnovica boli na základe vytriedení množstiev komunálneho odpadu. Ešte za rok 2014 pridelené finančné prostriedky v roku recyklačného fondu až na jar tohto roka. Týchto finančných prostriedkov sa vlastne mesto rozhodlo zakúpiť viacero typov zberných nádob pre triedený komunálny odpad. Boli zakúpené tzv. Štvorkoše, ktoré sú určené na triedený odpad, najmä na plasty, papier, sklo a kovy. A tieto štvorkoše sa vlastne umiestnia v priebehu letných mesiacov do oddychových zón mesta, a to do parku pred sporiteľňou, do parku pri kultúrnom dome, potom k lavičkám pri Klakovskom potoku oproti mestskej tržnici a k lavičke pri Klakovskom potoku pri predajniach oproti motelu. Taktiež z týchto peňazí sú objednané aj tzv. Koše s detským motívom. Sú to vlastne vo farebnom prevedení podľa toho, aký druh odpadu do tej nádoby patrí. Sú to tri farby, modrá, žltá a červená. Tieto koše s motívom detským, teda napríklad bude to tvár nejakého zvieratka, budú umiestnené na verejné detské ihrisko, aby vlastne budili záujem aj u detí hrajúcich sa na ihrisku a mohli odpadky z keksíkov, čokolád alebo rôznych nápojov vlastne správne vložiť do tých jednotlivých košov. Z týchto prostriedkov sa ešte zakúpili aj koše na psie exkrementy, ktoré sa vlastne doplnia na jednotlivé verejné priestranstva. V neposlednom rade boli objednané aj zberné nádoby 1500 litrové pre komoditu papier a tie sa vlastne rozmiestnia po celom sídlisku alebo na verejné priestranstva. Buď sa vymienia za poškodené, zničené nádoby alebo sa doplnia tam, kde už tá kapacita nepostačuje.
Taktiež ešte mesto plánuje tento rok zakúpiť aj zberné nádoby, tiež 1500 litrové, a to pre komoditu plasty a sklo. Čiže vlastne vidieť, že triediť odpady sa teda oplatí, a dúfam, že aj naďalej tieto množstva triedeného odpadu budú narastať a zase naopak množstva toho mesového komunálu budú klesať, aby sme vlastne aj v budúcnosti mohli zakúpiť nejaké ďalšie nové nádoby alebo koše na odpady a rozšíri tak vlastne systém toho triedeného odberu v našom meste. Aj keď sa školský rok už pomaly chýli ku koncu, činnosť v našom zariadení ešte stále pokračuje. Tento mesiac sme si pripravili ešte pre deti základných škôl nášho okresu športovú aktivitu pod názvom Detské atletické hry. Tejto súťaže sa zúčastnia žiaci prvých, druhých, tretích a štvrtých ročníkov zo základných škôl v našom okrese Žarnovica. Táto súťaž sa bude konať 16. júna v základnej škole v Žarnovici. Pokiaľ mám ešte slovo, chcela by som touto cestou informovať všetkých rodičov, ktorí si už plánujú svoju dovolenku na letné prázdniny počas mesiacov júl a august. Naše zariadenie vám ponúka prvé dva júlové týždne a druhý augustový týždeň. Bude naše zariadenie otvorené od 9. do 16. hodiny, kde môžete prihlásiť svoje deti na pobyt v našom zariadení od rána od 9. hodiny do 16. hodiny, kde bude o vaše deti celodenne pedagogicky, profesionálne postarané. Chcela by som vás ale poprosiť naozaj všetkých, aby sme si vedeli naplánovať činnosť aj počas pekných, aj počas škaredých dní. Keby ste svoje deti nám nahlásili najneskôr v posledný týždeň školského vyučovania v našom zariadení, najlepšie osobne alebo mailom na našu mailovú adresu, ktorú nájdete na stránke mesta Žarnovica. Môžete aj telefonicky, ale lepšia je spätná väzba, či už osobne alebo pomocou mailu. Ďakujem vám krásne a myslím si, že vašim deťom vyplníme 3 prázdninové týždne podľa ich predstav. Príjemný deň. V prvom rade by som chcela spomenúť úspechy našich žiakov v jednotlivých súťažiach. Dňa 24. mája sa uskutočnilo krajské kolo v ľahkej atletike. No a naši žiaci chlapci získali tretie miesto a boli ocenení nasledovným pohárom na tejto súťaži. Dňa 30. mája sa uskutočnila Žarnovická florbalová liga, kde naši žiaci skončili na prvom mieste. No a rovnako na prvom mieste skončili aj 31. mája v Novobanskej lige. 31. mája sa uskutočnilo záverečné kolo školskej matematickej ligy. No a 3. júna potom bol Medzinárodný deň detí, ktorého sa zúčastnili naši žiaci. No a zúčastnili sa koncertu, ktorý pre nich pripravili žiaci základnej umeleckej školy. 7. júna sa uskutočnila spevácka súťaž v Žubkove Dolina Dolina, kde naša Andrejka Kmeťová skončila na 3. mieste a Matušková na 4. mieste, no a vlastne získali tieto dievčatka strieborné pásmo. Rovnako sa uskutočnila výtvarná súťaž Daj like životu, regionálne kolo, kde naše dievčatá a chlapci získali strieborné pásmo takisto. Zúčastnili sa ho 7 žiaci, a to Maslen, Urmínska, Šebešiová, Šimková, Šúrová, Mihálik a Blahútová. Dnes, teda 10. júna, sa uskutočnilo na našej škole superfinále, ktorého sa zúčastnili víťazi florbalovej ligy Žarnovickej aj Novobanskej. No a keďže vlastne naši chlapci vyhrali aj Novobanskú ligu, tak ich nepočítali do celkového poradia. Takže dvaja súťažiaci z Novobanskej, dvaja zo Žarnovickej ligy. No a samozrejme, keďže naši chlapci boli víťazi aj jednej, aj druhej ligy, tak vyhrali aj toto superfinále, no a získali tento pohár, toto ocenenie. No a čo nás čaká v najbližšie dni a najbližšie týždne?
Takže 15. júna sa uskutoční výstava a taká prehliadka drávcov, ktoré pre nás pripravili sokoliári z Ledníc. Tak každé 3 roky navštívujú našu školu a vždy majú to vystúpenie obohatené o nových vtákov, takže sa tešíme, čo zase pre nás pripravili. 16. júna sa uskutočnia na našej škole detské atletické hry pre žiakov 1. stupňa. Bude to okresné kolo. No a budú súťažiť družstva žiakov 1. a 2. ročníkov, no a žiaci 3. a 4. ročníkov. No a naša škola má pripravené 2 družstva. No a potom 23. júna sa uskutočnia, ale to vlastne pripravuje pre nás stredná odborná škola. Stredná odborná škola pripravuje športové hry pre žiakov 8. ročníka. No a ešte by som chcela spomenúť jednu veľmi peknú vec, ktorá sa stala vlastne. A chcela by som pochváliť našich žiakov 9. ročníka, ktorí robili testovanie elektronickou formou. Takže som dostala dnes výsledky vyhodnotenia elektronickej formy testovania. No a máme tam napísané takéto veci. Vaša škola dosiahla v jednotlivých testoch nasledovné umiestnenie. V slovenskom jazyku dosiahnutý percentil 88,6, čo poukazuje na nadpriemernú úroveň schopnosti vašich žiakov v slovenskom jazyku. No a čo to znamená ten percentil, že je 88,6, to znamená, že vlastne 88,6% všetkých škôl na Slovensku skončilo horšie ako my. No a v matematike dosiahnutý percentil 75, čo tiež poukazuje na nadpriemernú úroveň schopností našich žiakov v matematike, teda 75% všetkých žiakov zo všetkých škôl na Slovensku skončilo horšie ako my. Takže to sú vynikajúce výsledky našich žiakov v tomto testovaní. Pred niekoľkými rokmi mesto Žarnovica obnovovalo park pri kultúrnom dome oproti pekárni. Pozdola tohto kultúrneho domu sa nachádza zanedbaná trávnatá plocha alebo priestor, ktorý sa rozhodlo mesto zrevitalizovať a zriadiť nemalý parčík. Na túto aktivitu využilo výzvu nadácie Slovenskej sporiteľne obce bližšie k vám, v rámci ktorej podalo projekt na zrevitalizovanie tohto priestranstva. Projekt bol podaný a úspešný a nadácia Slovenskej sporiteľne ho podporila vo výške 3000 eur z celkových žiadaných alebo celkového rozpočtu 3766 eur. V rámci projektu je plánovaná revitalizácia tejto plochy v rozsahu úprav jednak terénnych, dosadenia zelene, úpravy existujúcej verejnej zelene, doplnenia parkového mobiliáru, takisto osadenie tabule informačné, na ktorej budú môcť vlastne zverejňovať svoje aktivity jednak základná umelecká škola a oddelenie kultúry, ktoré sídlia v kultúrnom dome. Spolupráca alebo respektíve aktivity realizované v rámci tohto projektu budú realizované za účasti členov Mládežnického parlamentu a takisto samozrejme dobrovoľníkov pod dohľadom odbornej spoločnosti.